v západžemiach oni majú celé inejšie nastavenie napríklad štipeniu, vakcinácii. A dokež môže tam potom ešte jemu prevrtnúť a potom môže to aj vo sebe že dáva mŕtve vakcíny, ktoré sú ten vírus alebo to baktérium, cez jednu chemikáliu neutralizované a potom padávajú tie živé vakcíny. To je jedna mutácia, ktorá môže ten organizmus škytať pred tej chorosťou, ale ten vírus je živý a on môže sa tej rozšíriť a rozmnožiť. A takú vakcínu sú oni Dessau v DDR čase vujili a to je tá jenská vakcína, ktorá sa potom je celé Nemské smiela zasadiť a s tým sú oni, môže sa pred letami sú oni už učom tiež líšky s tým vakcinovali. To sú oni vieste preparáty dali a tam je to mať, ten živá vakcína má tu lepšinu, jedna líška sa s tým natekne a tá tu susednú s tým zase natekne. A potom sú ešte škytané. A nemôže nás čekva skoreč a nemôže tú korosť ďalej dať. A Nemska je bez čekvosti na krížopat. Máme ešte veľa let.